paráde, akože na také odvezení dneska úplne super, ruky mi stvrdli. Ešte škoda, že tu poslednú jazdu 10 minút a bolo to super. Len tá guma sa urvala, zadná, spojka nie. Dobre no, môžu sa triasť tí amici. Sú asi nejaký Holandian, Anglán, milión Čechov isto, Slovak jeden. Asi najhoršie to radenie. No sa bojím, že to mi vyskakuje tá rýchlosť. A potom, jak sme pohli tí páčky, to bolo lepšie. Aj tá spojka, to celkom dobré, v pohode.